Dobrý deň, vitajte v online kurze vydavateľstva Verlag Das Hofer, na ktorom sa vám budem snažiť vysvetliť princíp fungovania, využívania a práce s online kurzom ako takým. Čo je to vôbec online kurz? Je to nový spôsob vzdelávania sa, kedy nemusíte nikde dvakrát do týždňa cestovať. Lekcie si prechádzate tam, kde máte pripojenie na internet, prístup k počítaču alebo tabletu, keď máte chuť a čas. Princíp fungovania online kurzu si vysvetlíme ďalej. Vydavateľstvo Verlag Das Hofer má vo svojej ponuke veľké množstvo online kurzov. Môžete si vybrať z oblasti účtovníctva, financií, pohľadávok, počítačových zručností, angličtiny, stavebníctva či environmentalistiky. Poďme však na celý proces výučby od momentu objednávky po vyhodnotenie testu. V časti objednávka vyplníte všetky potrebné údaje a odošlete ju k nám do vydavateľstva na spracovanie. Po úhrade zálohovnej faktúry, čo je predpokladom na sprístupnenie kurzu, vám na e-mail pošleme prístupové údaje, meno a heslo spolu s adresou portálu, kde kurz nájdete. Následne od nás obdržíte e-mail s upozornením na prvú lekciu, ktorú vám sprístupníme. Po prekliku sa dostanete na portál samotného online kurzu. Lekciu si prejdete tempom a v čase, ktorý vám vyhovuje. V lekcii sa môžu nachádzať úlohy na vypracovanie, ktorých riešenie nájdete v časti Vypracovanie lekcie. Ak by ste mali akékoľvek problémy a otázky, neváhajte nás prosím kontaktovať na info@dashofer.sk. Každých 7 dní vám bude do vašej mailovej schránky chodiť aktualizačný e-mail o otvorení ďalšej lekcie, až sa dostanete na koniec kurzu a budete tak väčším odborníkom na oblasť, ktorej ste sa pár týždňov takouto online formou venovali. V prípade, že budete do kurzu vstupovať cez hlavnú stránku, postupujte prosím nasledovne. Napíšete adresu portálu, prihlásite sa svojimi prihlasovacími údajmi, kliknete na Vstúpiť do kurzu. Kurz sa vám otvorí v novom okne. V pravom hornom rohu vyberte z ponuky záložiek možnosť Všetky lekcie. Každú lekciu si môžete vytlačiť. V pravom dolnom rohu každej lekcie sa nachádza štvorček so šípkou. Je to označenie tzv. Záložky. Po kliknutí na toto označenie sa vám daná strana lekcie zaradiť do záložiek. Vaše záložky na navigačnej lište slúžia k rýchlejšej orientácii a sprístupnenia presne tej časti lekcie, ktorú ste si v minulosti označili ako dôležitú a teraz ich máte všetky pokope v sekcii Vaše záložky. Vytvárate si tak akoby svoje poznámky a kompletizujete časti, ktoré vás zaujímajú. Niektoré online kurzy končia záverečným testom, ktorý vyhodnotíme vo vydavateľstve a následne je vám zaslaný certifikát o absolvovaní kurzu. Celý obsah online kurzu máte k dispozícii po dobu 1 roku od obdržania poslednej lekcie. Prajeme vám veľa úspechov pri práci s online kurzom.